Takže výhody tých neutrálov, alebo prečo ja veľmi odporúčam mať tie neutrály v šatníku. Neutrály sú nenápadné. Ja som hovorila, že je to ako keby taký základ toho outfitu, ktorý nechá vyznieť všetko ostatné. Čiže sú nenápadné, nechávajú vyniknúť ostatné farby vo vašom outfite. Druhá výhoda. Sú vhodné na každú príležitosť, na nejakú ležernú príležitosť, na formálnu, na neformálnu, hej, na slávnostnú, na úplne uvoľnenú, stretnutie s priateľmi, grilovačka, čokoľvek. Všade môžete používať neutrály. Ďalšia výhoda. Neutrály sa skvelo kombinujú. Práve tým, že oni nemajú nejakú výraznú silnú tú svoju farebnú energiu, krásne nechávajú vyniknúť farby, ktoré k ním pridáte, alebo prípadne iné neutrály, ktoré k ním pridáte. Čiže kombinujú sa nielen výborne s farbami, ale aj vzájomne medzi sebou. A ďalšia výhoda je, že neutrály môžete nosiť každý deň bez toho, aby si ľudia všimli, že máte na sebe rovnakú farbu. A tým pádom aj šetria peniaze. Dám vám príklad teraz. Šetria peniaze napríklad tým, že si môžete obliecť, máte napríklad v šatníku šedú sukňu, ktorú si jeden deň oblečiete s nejakým červeným topom vo vašej farbe, vo vašom odtieni červenej, treba tento byť nejaký minimalistický, predstavte si to, šedá sukňa, červený minimalistický top, doplnky buď nejaké neutrálnej farbe alebo červené lodičky, baleriny, čokoľvek. A druhý deň si dáte rovnakú šedú sukňu, ale dáte si modrý alebo zelený top, ktorý bude možno tiež v zásade minimalistický, ale bude tam mať nejaký romantický prvok, možno nejaký volán, možno nejaký zaujímavý náhrdelník a zrazu vyzeráte inak. A práve preto, že tá šedá je podkladová, nenápadná, nevýrazná farba, ktorá vždy nechá vyznieť tie farby, ktoré má pri sebe, čiže červenú, alebo tú zelenú, alebo modrú, tak ľudia budú vnímať len to, že v jednom prípade, v tom prvom dni ste boli dynamická, sexy v tej červenej a zároveň decentná, lebo je to minimalistický outfit. Zatiaľ, čo v tom druhom dni, keď máte tú modro-zelenú s tým romantickým detailom, tak vás budú vnímať ako takú pokojnú, distingvovanú, sofistikovanú, ale zároveň aj jemnú, pretože je tam nejaký ten romantický detail. Čiže práve tie farby, tie farebné odtiene veľmi určujú to, ako ten váš outfit pôsobí. A tie neutrály sú ich nosiče. Ja by som to nazvala, že neutrály sú nosiče farieb, ktoré ich nejakým spôsobom podporujú. Ale to, čo som chcela hlavne povedať, že šetrí vám to peniaze, lebo keď máte v tom šatníku napríklad také kusky, ako sú sukne, nohavice, topánky, kabelky, bundy, práve v neutrálnych farbách, tak k nim môžete dávať rôzne topy farebné, rôzne šatky farebné, prípadne topánky farebné, kabelky, čo len chcete, hej? Nejaké klobúky, doplnky a tak ďalej.